good to see some of you again. Takže som rád, že vás vidím, niektorých znovu. And I need a microphone on stand Ja potrebujem mikrofón, aby som ho mal na stojane. because I'm part Italian and we speak with our hands. Lebo ja som šťastie Talian a my rozprávame, takže rukami. And then Tak keď začnem hádzať over here. mikrofón, tak dejte. Yes. So, and I gotta move the water, Musí sa vodu odložiť. otherwise it'll be all over nice. Anyways, it is really cool to be back here with you guys. Nie, ale tak som rád, že tu môžem s vami byť. Last time I saw you, we were in the forest together, Minule, keď sme boli spolu, tak sme boli v lese. and that was a fun time. A bol to tiež zaujímavý čas. And it was just cool to see you guys and your spirit and what God seems to be doing amongst you. A bolo super vidieť vás, vášho ducha a to, čo Pán Boh chce spraviť medzi vami aj skrze vás. And so I got this email a few weeks ago from Tomáš, Od Tomáša som dostala taký e-mail pred pár týždňami. and I was in Jerusalem. Bol som vtedy v Jeruzaleme And he says, come to Club 31, can you come? a napísal mi, že príď do klubu 31, môžeš? And we want you to talk about being a missionary. Chceme, aby si nám porozprával o tom, ako byť misionárom. And I thought, you should ask someone else. A ja som sa nad tým zamyslel, že no, tak to by si mohol poprosiť aj niekoho iného. Because I don't actually, when I think of like myself, my identity, or ourselves as a family, I don't really think like, hey, missionary. Lebo keď sa zamýšľam sám nad sebou alebo nad nami ako rodinou, tak nezmýšľam o nás ako o misionároch. But I believe that all of us, if we're Christians, we are missionaries. Lebo verím tomu, že my všetci, ak sme kresťania, tak sme misionári. And you probably don't think of yourselves as missionaries either. A asi ani vy sa nepovažujete samých seba za misionárov. Just so I know, because I don't know all of you. A ešte, alebo nepoznám vás všetkých. So, who here is a student still? Kto z vás je ešte stále študent? Okay. No. I'm not. So, the rest of you, I assume, are working or trying to find work? A ostatní z vás predpokladám, že buď pracujete, alebo sa snažíte nájsť prácu. Okay, good. All right. Áno? So, we came to Slovakia. Ivetka has been in Slovakia for a while. My sme prišli na Slovensko, alebo teda Ivetka už bola na Slovensku dlhý čas, But as a couple, ale ako pár when we just finished university, sme prišli na Slovensko hneď potom, ako sme skončili vysokú školu. and we just felt God was calling. I wasn't done. Oh, you weren't done yet. Okay. Ja som ešte nie, ja som ešte vzala štátnice. And she's gonna jump in from time to time and correct. Hej, ja ho budem prerušovať, to je také bežné u nás doma. If she's younger, I should remember to do better than mine. Yeah, well, okay, anyways. Že ja som mladšia a moja pamäť mi lepšie slúži. But anyways, we came to Slovakia because we just felt God was calling us to be here. Ale prišli sme na Slovensko, lebo sme cítili, že Pán Boh nás povoláva, aby sme prišli na Slovensko. But we had absolutely no idea what we're doing. Ale nemali sme ani poňatia, že čo vlastne máme robiť. And we still don't have a lot of good ideas. A ani teraz nemáme nejako veľa poňatia, že čo by sme mali super niečo vyrábať. But we're a little bit older than you. Ale trošičku sme možno starší od vás. We made a lot of mistakes. A spravili sme už dosť veľa chýb. So you can learn from some of those mistakes. Tak sa môžete naučiť z našich chýb. So we come humbly up here. Prichádzame tu veľmi pokorne. But anyways, Tomáš, if I understood the email correctly, Tomáš, ak som porozumel tomu e-mailu, čo som mi písal, he asked me to essentially tackle 3 questions. poprosil ma, aby som sa zameral zhruba na také 3 otázky And use the scriptures to approach these things. a aby som využil aj písmo na podporu týchto 3 otázok. And how I understood it was, what is missions? Prvá z nich bola, čo je misia. And who are missionaries? Druhá bola, kto sú And misionári then where's the mission field? a kde je misijné pole. That's how I understood it. Maybe I misunderstood. Tak som to pochopil, možno som to nepochopil správne. But what do you guys think missions is? Takže, čo si teraz vy myslíte, čo je misia? What does that mean? Čo to pre vás znamená? A to je otázka, nie rečnícka. So, please, ask. Answer. Answer. Takže skúste. Splnenie nejakej úlohy. To achieve a task. See the task? Yeah, good. I'm just setting a timer so I'm not here too long. Dáva si to na časové, že by vás to nenudil. Nie. Aby to nebolo príliš dlho, aby ste nepopadali z okien. So, to go on a specific task? Áno, aby sme išli za nejakým určitým cieľom. Okay, anything else? Za commitment.
Commitment. Aha. Záväzok. Záväzok. So commitment. Mhm. Okay, so intention and commitment. Čiže nejaký cieľ a nejaký záväzok. Okay, anything else? Niečo iné? Ja vnímam misiu v takom zmysle, že asi keď človek dá nabok tie svoje akékoľvek nejaké ciele a ide za tými božími, že vlastne tak vyslovene, že keď vníma, že má tak vlastne ten život, nemáme obyčajnú prácu, ale má vyslovene robiť niečo pre Boha také, že vlastne celý ten deň v tom zmysle, že nemá inú prácu, ale že vlastne... So calm. Yeah, Calm, yeah. So Where calm. you set aside your normal life. Yeah, so, and I understand. Okay, good. So a calling. Čiže povolanie. Alright. Good. So knowing that, what does that make missionaries? Čiže keď by sme toto mali dané, že toto poznáme, kto je teda misionár? Is anyone in this room committed? Je z vás niekto committed, tak zaviazaný, alebo akože v službe, alebo ste zapojení do nejakej služby. Or anyone feel they have a calling? Alebo niekto z vás sa cítite, že máte nejaké povolanie. Or have some intention? Alebo máte nejaký cieľ, nejaký zámer. Does that fit you? Zapadáte aj vy do takéhoto niečoho? Maybe? Možno? Niekto? Okay. Alright, so you already seen where we're going with this, right? Dobre, asi už viete, kam s tým budem smerovať. Alright, what I think missions is about, Čo si ja myslím, že je misia, alebo o čom je misia, it's very, very simple. je to veľmi jednoduché. Everybody put your hand here. Každý si dajte ruku na srdce. What do you feel? Čo cítite? Heart. Right? That means you're alive, To right? znamená, že ešte ste živí. Okay. Do we serve a living God? A slúžime aj my živému Bohu? Yeah, we do. Áno, slúžime. Now, He may not have a heart like us, A možno nemá také srdce ako my, but we use that as a metaphor that God has a heartbeat. Right? ale používame to ako metaforu, že Pán Boh má tiež srdce, ktoré bije, alebo klkot srdca. He has desires. On má tiež určité túžby, He has intentions. má určité ciele alebo zámery. He has things He's committed to. On má veci, do ktorých je on zapojený, alebo čo to povedali? Ten commitment. Zapojený alebo verný. Things that He's passionate about. Veci, na ktorých mu veľmi záleží, alebo je zanietený o nich. And he invites us to join in those passions and join in that heart. A pozýva nás, aby aj my sme boli zapojení do týchto vecí, do toho, čo leží jemu na srdci. The Bible talks about King David. Biblia hovorí o kráľovi Dávidovi And David was a man after God's own heart. a o Dávidovi sa hovorí, že bol muž podľa Božieho srdca. He chased after the heart of God. On sa naháňal za Božím srdcom. He loved the things that God loved. Miloval veci, ktoré miloval Pán Boh He hated the things that God hated. a nenávidel veci, ktoré Pán Boh nenávidel. But you read the life of David and he's not perfect. A keď si čítate Dávidov život, tak nebol dokonalý, But his heart was in the right place. ale jeho srdce bolo na správnom mieste. And we see where the heart of God is in terms of missions in the Bible in Matthew chapter 28. A vidíme v Biblii v Matúšovi 28. kapitole, ako Pánu Bohu záleží na misii. Teraz ja ako si And Ale vy to budete čítať, ja vám budem hovoriť. Máte Biblie? No dobre. It's like in the phones out. Aj, no dobre. So, I need someone Takže potrebujem, aby niekto, to open up your Bible to Matthew 28, Matúš 28, and we're going to look at like 3 or 4 verses. 3-4 verše si tam pozrieme. We're going to start in verse 18, Začneme 18. veršom and we'll read down to 20. a dočítame sa až do 20. So whoever's got it first and is bold, read Takže it. súťaž, kto má prvý, môže začať čítať. Or I can just point. Okay, you. Ale budem ukazovať vyvolávať jak v škole. Ježiš pristúpil k ním a povedal im, daná je mi všetká moc na nebi a na zemi. Choďte teda, čiňte mi učeníkmi všetky národy, krstiac ich meno Otca i Syna i Ducha Svätého a učiac ich zachovávať všetko, čokoľvek som vám prikázal. A hľa, ja som s vami po všetky dni až do konca sveta. Amen.
Okay, so Jesus has collected his closest followers, Čiže Pán Ježiš tu má zhromaždených svojich najbližších nasledovníkov and he's about to leave them. a chystá sa ich opustiť, ako keby, And he leaves them these last words. a zanecháva im tieto posledné slova. And notice what he says. He says, all authority A všimnite si, čo tam je napísané. Všetká autorita between heaven and earth. medzi nebom a zemou. That's a lot of space. To je dosť veľký priestor, That's a lot of authority. to je dosť veľká autorita. And he says, it's mine. A hovorí, že je moja, neviem, ako to bolo preložené v tej slovenčine našej. Autorita? It Moc? says, Moc. oh, okay. So it's his. It's his, right? Patrí to jemu. And he says, because of that, A hovorí, že kvôli tomuto, or therefore, alebo preto, go. chodte. Didn't say stay. Nie je tam napísané, že zostaňte. It said go. Chodte. It says go and do a few things. Chodte a robte zo pár vecí. Go and make disciples. Chodte, činte učeníkov. Now, usually when we think of disciples, sometimes Väčšinou teda, keď sa zamýšľame nad tým slovom učeník, alebo robenie we učeníkov, say go make disciples, we mean go make Christians, right? tak čo tým myslíme je, že choď a rob kresťanov. Now that's partly true. A je to z časti pravda, But these guys understood what a disciple was. ale títo ľudia rozumeli tomu, že kto to vlastne učeník bol. Because they're Jews. Lebo oni boli Židia And they grew up in that culture. a vyrastali v takejto kultúre. And they are disciples themselves. A oni sami boli učeníci. But a disciple is like this. A čo to vlastne teda učeník znamená? Bolo toto. Is you had a rabbi. Mali ste rabína, You had a man who was considered a spiritual man who had great teachings. a mali si človeka, ktorý bol považovaný za toho, kto mal úžasné vyučovanie duchovné. And this teacher would choose students. A tento učiteľ bol ten, ktorý si vyberal tých svojich študentov. And he would choose students who wanted to basically live with him. A vyberal si tých študentov, ktorí s ním chceli žiť. And they wanted to be like him. A chceli byť presne takí, ako bol on. Not just learn the things he knew, but be like him. Nie len to, aby sa naučili všetko to, čo on vedel, ale aby skutočne boli jemu podobní. And they were passionate about being like their master. A oni boli úplne roznietení alebo zanietení, aby boli, alebo aby sa podobali tomuto rabinovi, učiteľovi. So when Jesus says, go out, A keď Pán Ježiš hovorí, že teda chodte, he didn't say, just go out and convince people that God's real. tak nehovorím, že len chodte a presvedčajte, že Boh existuje, Or go out and convince people that, God's kind of a nice guy, and maybe you should hang out with him from time to alebo time. že chodte a áno, Pán Boh je taký celkom dobrý, akože milý a občas by ste sa s ním mohli stretnúť a tráviť s ním čas. Go out and get people passionate about being like the master. Ale nie, hovorím, aby išli a aby boli zanetení o tom, že budú robiť ľudí, ktorí radi trávia čas s ich majstrom. And willing to go wherever he goes. A sú ochotní ísť kamkoľvek ten majster ide. And he says, we don't just make disciples of the people that we are comfortable with, A nehovorí, že máme robiť učeníkov len z tých ľudí, ktorí sa nám páčia alebo ktorí sú v pohode s nami, but of all nations. ale máme ísť a máme to robiť vo všetkých národoch, All peoples. všetkých ľudí. Okay, and then it says, baptize them in the name of the Father and the Son and the Holy Spirit. A potom hovorí, že ich máme krstiť v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. And then go teach them A máme ich aj vyučovať, that they might live out or obey everything I've commanded. aby žili alebo aby poslúchali všetko to, čo som vám prikázal. And then, by the way, A ešte, okrem iného, while you're doing all this, kým toto všetko robíte, remember I'm with you. nezabúdajte na to, že som s vami. You're not doing this by yourself. Nerobíte to sami zo seba. We get to do it together. Budeme to robiť spolu. I'm going to be here with you to the very end. Budem s vami až do konca. That's what Jesus said. That's basically what missions is. To povedal Pán Ježiš. Toto je misia. Doing those things. Keď budeme robiť tieto veci. Paul will speak about it. Pavol o tom tiež hovorí. He'll tell the church in Corinth about it. Hovorí zbore v Korinte And he'll say it like this. a hovorí to asi takto. He says, you guys, you have a ministry. Hovorí, áno, vy máte službu, You got a calling. máte povolanie And this is what it is. a to povolanie je toto. You are called to a ministry of reconciliation. Ste povolaní, aby ste prinášali službu zmierenia. You are called to make people have a right relationship with God again.
Povolávate ľudí k tomu, aby mali správny vzťah s Bohom znovu. to live with God again. Aby znovu mohli žiť s Bohom. That's your job. To je vaša práca. That's your ministry. To je vaša služba. He wasn't just talking to leaders. Nehovoril len vodcom, He was talking to the church. hovoril zboru alebo cirkvi. It's all of our mission. To je aj našou službou, našou misiou. So you already know the answer to the next question. Who are missionaries? Čiže už viete odpoveď na ďalšiu otázku. Kto sú misionári? It's Joseph. Jožko. It's Peter. Peťo. It's Duncan. Danka. And it's the rest of you, I don't know your names. A všetci, ktorých mená sme zabudli. Tomáš. Tomáš. It's all of us. Right? Každý jeden z nás. But it's specifically, it's all of us who are going. Ale sme to teda my všetci, ktorí ideme. Who are living our lives with intention. Ktorí žijeme náš život s určitým cieľom alebo zámerom. With a calling. S povolaním. You know, living out those things. A žijeme všetky tieto veci. Did the early church, when Jesus said this, A prvotná cirkev, keď Pán Ježiš im toto povedal, did they say, oh, that's awesome, let's go? si povedali, že to je super a ideme na vec. You know, they picked out the map. Vybrali mapu, Let's see, okay, let's look at the nations. pozrieme si národy. Wow, we got a lot of work in front of us. Máme dosť veľa práce pred sebou. Let's go for it. Ideme na to. No. Nie. No, they like Jerusalem. Páčilo sa im celkom Jeruzaleme. I like Jerusalem. Aj mi sa páčilo Jeruzalem. It's a nice city. Pekné mesto to bolo. You know, and they're just like enjoying Jerusalem. A oni si to tak vychutnávali v Jeruzaleme. Telling people about Jesus. Hovorili o Pánovi Ježišovi. The church is going, it's like they're like rock stars. It's like, you know, it's expanding. A aj zbor rástol, ako keby také rokové hviezdy zrazu z nich boli. Rozrastá sa to tam všetko. You know, they're packing out the place. A úplne do švíkov boli naplnení. But just in their little city. Ale len v tom ich maličkom mestečku. You know, and then we see something in Acts chapter 8, and if you've got your Bible, turn there. A potom vidíme v skutkoch 8. kapitola, ak máte Biblie, tak si ich nezatvárajte. Skutky 8. kapitola. And I want us to look at this story, a couple stories here. Chcem si pozrieť s vami zo pár príbehov tu. And we can pull out some good tips for being missionaries. Môžeme tu vidieť veľmi dobré tipy na to, ako byť misionárom. And we see in Acts chapter 8, verse 1, the second, at least in English, is the second part of verse 1. Skutky 8, myslím, že druhá polovica toho prvého verša. And it says, it talks about Saul persecuting, or he actually killed Stephen. Hovorí sa tu o Saulovi, ktorý prenasleduje a dokonca aj zabil Štefana. And it says, on that day, Je tam napísané, že v ten deň, there was a great persecution which broke out against the church in Jerusalem. ale máte to vy, mne to všetko podám. Máte to niekto? V ten deň začali ukrutne prenasledovať cirkevný zbor v Jeruzaleme. And all except the apostles were scattered throughout Judea and Samaria. Takže sa všetci okrem apoštolov rozprchli po Júdsku a Samárii. Okay, it took persecution to get these guys to actually obey Jesus. Čiže potrebovali prenasledovanie na to, aby poslúchli Pána So Ježiša. it was like the calling did not inspire them enough. Že to povolanie, ktoré mali od Pána Ježiša, to ich neinšpirovalo dosť na to, aby išli. So, you know, God had to allow persecution to kind of set fire to them and get them to move. A Pán Boh musel dovoliť, aby bolo prenasledovanie, aby ten oheň sa roznietil a aby oni vyšli. And it says they were scattered. A je tam napísané, že boli roztrúsení. And this is the same word that you would use to talk about like seeds being scattered. Ako semiečka, keď rozsieva. And in Rozsievač. verse 4 it tells us what those scattered seeds, those scattered believers did. A v 4. verši vidíme, že čo tieto rozsiaté semiačka spravili, títo veriaci ľudia. It says the scattered preached the word wherever they went. Máte to niekto? A tí, čo sa rozišli sa po okolí a zvestovali slovo. So wherever they went, they preached. Čiže my tam máme rozprchli, ale tí, čo boli roztrúsení, kamkoľvek išli a kázali Božie slovo. That was just in their DNA. To bolo ich DNA. To share about Jesus. Aby sa mohli podeliť alebo hlásať Pána Ježiša. It should be part of our spiritual DNA. A
A to by malo byť aj našou súčasťou nášho duchovného DNA. We just want to talk about Jesus wherever we go. Že budeme rozprávať o Pánovi Ježišovi kamkoľvek pôjdeme. It doesn't matter if we're in Bratislava Nezáleží na tom, či sme v Bratislave, or in Nitra alebo v Nitre, or if we're in Vienna. alebo vo Viedni. That if we have opportunities to speak about Jesus, we will speak about Him. Ak máme príležitosť hovoriť o Pánovi Ježišovi, tak aby sme ho využili a hovorili o ňom. But God is expanding them. A Pán Boh ich ako keby rozširoval. And they're starting to move into areas that they're not maybe completely comfortable with. A posúvajú sa do oblastí, v ktorých sa možno necítia až tak bezpečne alebo pohodlne. And God does that many times with us, right? A mnohokrát to Pán Boh robí aj s nami. He puts us in these uncomfortable positions Dáva nás do takých nepohodlných pozícií, and uncomfortable places. do nepohodlných miest, But He calls us to preach His word even in those places. ale povoláva nás do toho, aby sme kázali Jeho slovo aj na týchto miestach. When I first came to Slovakia, Prvýkrát, keď som prišiel na Slovensko, I didn't speak Slovak. nehovoril som po I slovensky. still don't speak Slovak, so great. Až stále nehovorím úžasne po slovensku. But I understand. Right? Ale rozumiem. And we can have a conversation. I just hate preaching in Slovak. It's just A môžeme sa porozprávať, ale nemám rád kázať po slovensku, nerád kážem po slovensku. I can't express myself the way I want to. Nedokážem vyjadriť to, čo chcem. But you know, when you first go to a country, Ale prvýkrát, keď ideš do akejkoľvek krajiny and you know, you're an adult, a už si dospelý but you speak like a 2-year-old. a rozprávaš možno ako dvojročné dieťa, I always speak like a 5-year-old. alebo ako 5-ročné dieťa, You know, I'm improving slowly. ja už teda postupujem v mojej It's slovenčine, frustrating, right? tak si frustrovaný z toho. Because you know you can speak better than a 2-year-old. Right? Your Lebo thoughts vie- are much higher than that. Right? Lebo vieš, že ty dokážeš rozprávať o mnoho lepšie ako dvojročné dieťa, tvoje myšlienky to o mnoho prevyšujú. And God will put you in a place where it's just completely different. Ale Pán Boh ťa dá na miesto, kde je to úplne odlišné. You know, I've traveled to Asia. A ja som precestoval, bol som v Ázii. The Lord's allowed me to go to the Middle East a lot. Pán Boh mi dovolil, aby som bol aj na Blízkom východe, Strednom východe, Blízky východ, I'm Stredný. going to be in Turkey on Saturday. V sobotu budem v Turecku. And you know, different cultures have a lot of different dynamics. A rôzne kultúry majú odlišnú dynamiku. And we can sometimes just turn off. A my niekedy dokážeme len vypnúť, But we're not called to turn off, we're called to turn on. ale my nie sme povolávaní do toho, aby sme vypínali, ale aby sme boli zapnutí. And see what the Lord might do. A aby sme sledovali to, čo Pán Boh chce vykonať. And if we go on, we'll see that the Lord uses one specific seed. A keď budeme pokračovať, tak uvidíme, že Pán Boh tu využíva jedno veľmi špecifické semiačko, ktoré bolo roztrúsené. And his name is Philip. A táto semiačko sa volalo Filip. And he goes down to a city in Samaria. Tento prichádza do mesta v Samárii And it says that he preaches or he proclaims Christ, Jesus. a je tam napísané, že kázal alebo prehlasoval Krista Ježiša. And crowds listen to him. A zástupy ho počúvali. And he begins to do miraculous things amongst them. Potom začal robiť úžasné veci alebo zázračné veci medzi nimi. And it says there was great joy in that city. A potom tam je ešte napísané, že bola obrovská, nevyslovná radosť v tom meste. He goes to this place that's beyond his comfort. A prichádza do miesta, ktoré nie je nejako veľmi pohodlné pre neho. And he just does what he naturally does all the time. A robí to, čo je mu také prirodzené, čo robí neustále. And we see in verse 12, it tells us what he actually preached. A v 12. verši zase niekto vidíme, že čo tam kázal. It says, but when Philip, he preached the good news of the kingdom of God. Máte niekto? Just- Ale tí uverili Filipovi, ktorý im kázal o kráľovstve Božom a v mene Pána Ježiša dali sa pokrstiť mužovi aj ženy. Okay, so he preached the good news. Čiže kázal tam tú dobrú správu. Do you guys realize your message Uvedomujete si vaše posolstvo? is good news? Že je to dobrá správa? It's called good news for a reason. Je dôvod, prečo sa to volá dobrá správa. It's not like you have a bad message. Nie je to, že máme nejakú otrasnú správu. And I don't know, I bought into this lie, and I'm sure you bought into this lie. A ja som uveril takej lži a myslím si, že možno aj vy veríte takej lži, That no one really wants to hear what I have to say about Jesus.
že nikto určite nechce počuť to, čo ja im chcem povedať o Pánovi They're Ježišovi. just gonna reject what I have to say. Určite odmietnú to, čo im ja chcem Or they're povedať. gonna argue with me. Alebo sa budú so mnou dokonca hádať. Or they're just gonna, think it's foolish. Or Alebo- think I'm foolish. Alebo si budú myslieť, že je to bláznostvo, alebo že dokonca ja som blázon. It's not true. To nie je Now, pravda. I mean, you might get people who disagree with you and want to argue. A možno sa stretneš aj s ľuďmi, ktorí sa s tebou budú hádať, alebo nebudú s tebou súhlasiť. But what you have to offer is actually really good news. Ale to, čo im ty dokážeš ponúknuť, alebo Pán Boh teda dokáže ponúknuť skrze teba, je dobrá správa. I work with a lot of unbelievers. Ja pracujem s ľuďmi, ktorí sú neveriaci a je ich veľa. I thought my life was dysfunctional. A ja som Theirs just gets worse. si myslel, že môj život nefunguje až tak dobre, ale ich život, no to je úplne pohľadná. And we'll be talking about things of life. A budeme sa rozprávať, príde rozhovor na veci života, rozprávame sa o živote. And let me just tell them, how they deal with problems or how they move forward in things. A rozprávame sa o tom, ako oni riešia problémy, alebo ako žijú ten svoj život. And as a Christian, I'm watching this, I'm thinking, yeah, that's the wrong path. A ja ako kresťan, keď sa na to pozerám, tak si hovorím, že tak to je úplne nesprávna cesta. I know it feels right. Viem, že si možno myslia, že je to I dobré, know it looks right. správne, alebo že to vyzerá správne, But it's going to lead to hardship and pain and suffering. ale dovedie ich to do utrpenia a budú mať ťažký čas. A čo si ešte? Suffering. A ja utrpenie. And then you look at the way of Jesus. A potom, keď sa pozrieme na Božie cesty, alebo na cesty Pána And Ježiša, many times the way of Jesus looks like the opposite of what we normally do. a väčšinou to vyzerá presný opak toho, čo by sme normálne prirodzene robili, But if you try it, ale ak to vyskúšaš you do it, a spravíš to, it actually works. tak to funguje. And it actually makes things better. A veci sú potom lepšie. We have good news. My máme dobrú správu. And he spoke the good news, and he spoke about Jesus. On hovoril túto dobrú správu a hovoril o Pánovi Ježišovi. And we can do that. A aj my to môžeme robiť. And it says people were baptized. They responded to that message. Je tam potom ešte napísané, že ľudia boli pokrstení, že reagovali na tú správu, ktorú mal. And essentially there was a revival going on. A potom vidíme, že je tam prebudenie. It got so amazingly big that Peter and John had to come down from Jerusalem to check it out. A bolo to až také obrovské, že Peter s Jánom museli z Jeruzalema prísť, aby si to prezreli, preskúmali. And now we're getting to the part that I like the best. A teraz prichádzame k časti, ktorá sa mne najviac páči. So let's imagine you're Philip. Predstavte si, že vy ste Filip. You're very, very comfortable in Jerusalem. Je vám celkom dobre v Jeruzaleme. Now God has moved you to Samaria. Pán Boh ťa presťahuje do Samárie. You've been obedient, Bol si poslušný, poslušná. talked about him. Rozprával si tam. Now it says crowds. A teraz sú Lots of tam people. zástupy, hrozne veľa ľudí. It's this revival is breaking down. A prepuklo prebudenie. And you're like, yes, A teraz ty si hovoríš, že áno, great. super. I've done what Jesus said and look, it works. Spravil som to, čo Pán Ježiš povedal a fungovalo to. Pozrite sa na výsledky. Let's keep, preaching the word here. Budeme tu kázať Božie slovo Let's go for it. a ideme do toho. Let's see everyone saved. A budú všetci spasení. And then we see something happen here. A potom vidíme, že niečo sa tam stane. And it says in verse 20, V 20. verši, it says, now an angel of the Lord said to Philip, môžete niekto čítať, alebo môžem to aj prekladať. Ty chceš, aby si povedal, dobre. Aniel Pánov povedal Filipovi, it says, go to the south road, the desert road, choď na južnú cestu, na cestu na púšti, that goes down from Jerusalem down to Gaza. ktorá ide z Jeruzalema do Gazy. Basically, this guy says, leave. Pán Boh mu hovorí, odchod. Go on that desert dry road down to Gaza. Choď na tú suchú, vyprahlú cestu, ktorá smeruje do Gazy. And Philip could have been like, A Filip sa mohol teraz zamyslieť, excuse me, prosím, God, what, really? Pane Bože, že čo? Things are happening here. Tu sa veci dejú, This is great revival here. tu je prebudenie, These people need me here. tu ma potrebujú, I'm supposed to be here. tu mám byť. No, you're not right, God. Nemáš pravdu, Pane Bože. But God wanted to do something. Ale Pán Boh chcel niečo spraviť. And so it says Philip
A je tam napísané, že Filip he starts out, he walks, he goes. Vykročil a začal kráčať. And as he's going, he meets a man. A ako kráča, tak sa stretáva s človekom, s mužom. And not just any man, it's a Ethiopian man, a black man. A nestretáva sa len tak s hocikým, s Etiópčanom, Černochom. And he's an important official. A on je veľmi dôležitým predstaveným alebo vysoko postaveným človekom. And he is in charge of the treasury of Candace, who's the queen of Ethiopia. A bol pokladníkom, dobre, to prekladám, pokladníkom kráľovnej, neviem, aké Candace z Etiópie. He's like the minister of finance for a kingdom. To je ako keby ste sa vystretli s ministrom financií z nejakej krajiny. Nie z našej krajiny, z inej. You know, and this man had gone up to Jerusalem to worship God. A tento Etiópčan bol v Jeruzaleme, aby uctieval Boha. And he's on his way home. A vracal sa späť domov. And he's riding in a chariot. Cestuje v koči? Nie. Polze. Koči. And he's reading the book of Isaiah. A číta tam knihu Izaiáša. Now, let's put this in modern time. Keby sme to preložili do moderného jazyka, So, actually, let me read one more verse. ale ešte teda prečítam vám jeden verš. And then the Spirit tells Philip, A potom duch hovorí Filipovi, go to that chariot and stay near it. choď k tomuto vozu veľkému a pridržaj sa ho. Let's put it in today's term. V dnešnej dobe You're Philip. preložené. Ty si Filip, You're in an area that's not your area. You're on a road you don't know. si niekde v nejakej oblasti, ktorú nepoznáš, si na nejakej ceste, Maybe a different country. možno iná krajina. And the Spirit taps you on the shoulder. Prichádza duch, poťuká ťa po pleci. He says, see that Ferrari over there? Vidíš to Ferrari? Tam. Because chariots were like Ferraris. Lebo tieto vozy boli ako Ferrari na tú ich dobu. See that black guy over there? Ten Černoch tam, With all the gold? so všetkým tým zlatom And the bodyguards? a tými bodyguardami alebo ochrankou, And the driver? aj s tým šoférom, I want you to run after that car. tak za týmto autom pobežíš. Because he didn't have a chariot, remember? Lebo on tedy nemal voz, Filip. Why don't you run after that chariot, that Lamborghini over there? Tak za tým Lamborghini budeš bežať? V tom Ferrari číta je... Yeah. Áno. Ferrari was just the escort for the Lamborghini. Takže Ferrari to bola len doprovod pre toho Lamborghini. And you can imagine Philip, Teraz si predstavte Filipa, he's running. beží. And you can imagine the Ethiopian. A teraz si predstav toho Etiópčana. What's this guy running? Prečo tu tento chlapík beží? Why is this guy running after my car? Or my chariot? Prečo beží za môjim autom, za môjim vozom? Is he trying to rob me? What's this? Chce ma ukradnúť. Yeah. Čo je? What is this, you know? Čo sa deje? Would you do that? Spravil by si to? God told you to go chase after a car. Pán Boh by ti povedal, že máš bežať za nejakým autom. Would you do that? Spravil by si to? In a foreign country? V cudzej krajine. Okay. That's basically what God tells him to do. To mu Pán Boh povedal. And you can imagine Philip running. A teraz si predstavte Filipa, ako tam beží. And what does he do? A čo robí? He's running. Beží He says, what you reading? a hovorí mu, no čo čítaš? You understand what you're reading? Rozumieš, čo mu čítaš? You gotta start the conversation somehow, right? Nejako musel začať ten rozhovor. And then was the next question. Bola to správna otázka. The guy says, well, how can I understand? A on hovorí, ako by som vedela rozumieť, alebo vedela pochopiť, Unless someone explains it to me. ak by mi to niekto nevysvetlil. So the guy invites Philip into his chariot. A potom tento človek pozýva Filipa do toho svojho voza And he was reading the scriptures from Isaiah, a čítal písmo z Izaiáša where it talks about Jesus being like a sheep that's led to the slaughter. a hovorí sa o Pánovi Ježišovi ako o baránkovi, ktorý bol vedený na zabitie, Whose life was taken. ktorému bol život odňatý. And he begins to ask about who is this prophet speaking about. A ten Etiópčan sa pýta, a o kom tu ten prorok hovorí? And Philip began with that very passage of scripture and told him the good news about Jesus.
A Filip začal hovoriť o tomto konkrétnom verši, ktorý si čítal a povedal mu celú tú dobrú správu o Pánovi Ježišovi. And they kept traveling along and they probably kept talking for who knows a long time. A ako cestovali, tak sa rozprávali, nevieme ani ako dlho cestovali, ani kam sa dostali. And this man who hears the word, he sees some water. A tento človek, ktorý počul Božie slovo, vidí vodu He says, I want to be baptized. a hovorí, chcem byť pokrstený. So they stop and Philip baptizes him. Zastali, Filip ho pokrstil And it says instantly, a je tam napísané, že zrazu, as they come out of the water, ako vyšli z vody, no little sprinkle, they were in the river, you know? nie nejaké kvapky, úplne dole vo vode, Because the Spirit of the Lord suddenly took Philip away. je tam napísané, že zrazu duch zobral Filipa preč. But this man, he did not see him go, but he was rejoicing. A i keď tento človek ho nevidel, ako odišiel, tak sa tešil. And Philip, however, he appears in another town quite far away. A Filip sa zrazu zjavil niekde úplne v inom meste, And he keeps traveling. pokračuje na jeho He cestách. says he keeps preaching the gospel. Je tam napísané, že káže ďalej evanjelium And he goes all the way up to Caesarea. a dochádza až do Cezarei. He just keeps doing what he naturally does, is tell people about Jesus. A robil to, čo prirodzene robieval. Hovoril ľuďom o Pánovi Ježišovi. A few things from that last little bit. A zo pár vecí, čo si aj my môžeme zobrať z toho posledného. Some things we can learn about the mission field and being missionaries. Čo sa môžeme naučiť o misijnom poli a o tom, ako byť misionármi. Where's the mission field? Kde je to misijné pole? It's out that door. Za tými dverami We have to go. musíme ísť. It's anywhere out that door. Kdekoľvek za tými dverami. And it's wherever the Holy Spirit leads you. A je to kamkoľvek ťa Duch Svätý dovedie. Philip was following the Spirit. Filip nasledoval Ducha Svätého. You read the Apostle Paul speaks about the Holy Spirit. Apoštol Pavol tiež hovorí o Duchu Svätom He says, you know, mind has thought it, a hovorí, že ani na človeku neprišlo, no eyes seen it, ani oko nevidelo, no ears heard. ani ucho nepočulo. The amazing things God has in store for those who love Him. Všetky tie úžasné veci, ktoré Pán Boh pripravil pre tých, ktorí ho milujú. But we know these things Ale my vieme, alebo poznávame tieto veci by His Spirit. skrze jeho ducha. And it talks about, Paul will speak about the Spirit, saying the Spirit manifests Himself or expresses Himself A Pavol ešte hovorí, že duch sa prejavuje alebo dokazuje through us, skrze nás. through the body living together and serving Skrze together. Božie telo, ktoré žije spolu a slúži spolu. He has intentions of how He would like to express Himself. On má aj ciele alebo zámery, ako by chcel slúžiť alebo ako by sa chcel dokazovať. He has things He'd like to say, Má veci, ktoré by chcel povedať and He wants to use you. a chce použiť aj teba. There's one example I always like to use at church, at our church, Mám jeden príklad, ktorý rád používam u nás v zbore. is the Holy Spirit is like a master painter. Duch Svätý je ako majster, umelec, maliar. You know, He's expressive. Je veľmi expresívny. You know, and He might at one point want to take Joseph here, A možno niekedy by chcel zobrať Jozefa and He wants to use Joseph on this part of what He's painting. a chce použiť Jozefa, aby nakreslil niečo tu v tejto časti. And then later He'll take Danka, A potom zoberie Danku, so we need a little flair over here, alebo potrebujeme tuto niečo skrášliť, right? And then take Peter, alebo Peťa, and then okay, we need a little Peter over here. a tu potrebujeme trošku Peťa. You know, and together A spolu He uses us to express something amazing, something beautiful. on používa nás, aby vyjadril niečo úžasné. But it's Him who is expressing. Ale je on ten, ktorý vyjadruje to svoje. It's not like, okay, I want to do this, A nie je to, že teda ja chcem robiť toto and I want to do that. a ja chcem robiť tamto. No, God wants to do things. Nie, Pán Boh chce robiť veci. And He wants to express through you. A on sa chce dokázať alebo chce vyjadriť veci skrze teba. And He, to be honest, doesn't really need us. A aby sme boli aj úprimní, v skutočnosti nás But He nepotrebuje, would like to use you. ale on ťa chce He would like to používať. have you join in the great, beautiful thing He's doing. Chce, aby si ty bol zapojený do tých úžasných vecí, ktoré on už koná. And Philip was a man who was, we could say, full of the Holy Spirit. A
Filip bol človek, ktorý bol plný Ducha Svätého. And he lived what the New Testament calls a spirit-filled life. Žil to, čo Nová zmluva nazýva duchom naplnený život. And that doesn't have to be something loud or super charismatic. A to nemusí byť niečo hrozne hlučné alebo veľmi charizmatické. All that means is that your life is intimately tied with the Holy Spirit. To znamená, že tvoj život je dôverne napojený na Božieho ducha. You will love the things that God loves. Budeš milovať tie veci, ktoré Pán Boh You miluje. will go where God goes. Pôjdeš tam, kam Pán Boh You ide. will say what He wants you to say. Povieš to, čo On chce, aby ty si hovoril. And that brings us to another point of being available. A to nás dovádza k ďalšiemu bodu, ktorý je, že sme dostupní alebo prístupní. Being open. Že sme otvorení. I'll be the first, like I said at the beginning, when Thomas wrote me the email, I was like, he's that's the wrong person. A ja budem tu úprimný pred vami. A Tomáš, keď mi napísal e-mail, tak som si povedal, že no, tak ja nie som asi tá správna osoba na toto. You know, if I was going to send someone to be a missionary, I could think of like a lot of other people other than myself that I would send. Keby ja som posielal niekoho, aby boli misionári, tak ja by som poslal mnoho iných ľudí, aby išli, ktorí sa na to možno viacej hodia. In terms of like having the right schooling or the right connections or the right funding or a lot of things that would normally connect to missionary life. Či už majú vyštudovanú dobrú školu, alebo majú dobré spoje s nejakými ľuďmi, poznajú ľudí, alebo sa na to lepšie hodia, Talent. alebo majú lepšie talenty, sú viacej na to vybavení, pripravení. Nevyberal by som si sám seba. But I've heard one great statement, and I heard it as a young person, and it's stuck with me for a while. Ale ako mladý som počul jeden výrok a tento výrok sa ma veľmi dotkol. God doesn't need necessarily talented people. Pán Boh nepotrebuje talentovaných ľudí, He needs available people. potrebuje dostupných ľudí. He'll use people who are open to being used. On použije ľudí, ktorí sú dostupní, aby ich on mohol použiť. And the Bible claims that. A Biblia to tiež tvrdí. It says He'll use the foolish things to confound the wise. A hovorí, že Pán Boh použije ako keby hlúposti na to, aby zosmiešnil múdrych v tomto svete. Then He gets all the glory, right? Lebo potom len jemu ide sláva. And there's some great examples, and we don't have time for it, but you get guys like Isaiah, for example. A nemáme veľa času na to, ale keď si zoberete Izaiáša, Who hears what God wants to do, ktorý keď počul, že čo Pán Boh chcel robiť, and he says, "Hey, send me, God," a on hovorí, tu som, pošli mňa Bože. and God sends him. Pán Boh ho posiela. Or you get guys like Nehemiah. Alebo máte Nehemiáša, He heard about the situation. He was in exile in Babylon, bol vo vyhnanstve v Babylone and he hears about what's going on in Jerusalem, a dopočul sa, čo sa deje v Jeruzaleme and he prays to God, a modlil sa k Bohu. and he says, "God, I know you want to do great things back in Jerusalem. A hovorí mu, ja viem, Pane Bože, že chceš urobiť úžasné veci v Jeruzaleme. I'm your servant. Ja som tvojim I'm your služobníkom. man. Ja som tvojim mužom. Use me." Použij ma. And God uses him, A Pán Boh ho použil. and I believe God will honor that request. A ja verím tomu, že aj ty toto, keď si budeš žiadať od Boha, tak Pán Boh sa k tomu prizná. But there's another example from Philip. Ale máme ešte ďalší príklad od Filipa. He was intentional. Mal cieľ, mal zámer. You know, he didn't just kind of wait for the man to kind of come to him. Nečakal na toho Etiópčana, aby nejako prišiel k nemu. He knew what God wanted to do, and he chased after him. On vedel, čo Pán Boh chcel, aby spravil Filip, a on sa rozbehol a hnal sa za týmto človekom. He initiated the conversation. On začína rozhovor He took advantage of the situation and turned it to the things of Jesus. a využil tú situáciu a obrátil to tak, aby mohol hovoriť o Pánovi Ježišovi. And he brought understanding of who Jesus is. A priniesol mu aj porozumenie toho, kto v skutočnosti Pán Ježiš je. And those are all good things for us to hold on to. A toto sú dobré veci aj pre nás, aby sme sa ich pridržali. We were talking about what should we do when we weren't really sure. My sme sa rozprávali, že o čom by sme mali hovoriť, keď tu prídeme, lebo sme si neboli celkom istí. I don't know how much time we have, Neviem, koľko máme času. but 5 minút? Okay. He says we had as much time. Thomas said we had 5 minutes. Každý iné. Jaj. Do rána. Anyways, I thought what we could do is we can have some question and answer. Čo by sme mohli teraz spraviť? Boli možno nejaké otázky a my by sme
sme sa posnažili odpovedať na to. Because I didn't really know like what to say about our life personally, Lebo som nevedela, že čo by som vám mal povedať o našom živote, or what you'd be interested in. alebo čo by vás zaujímalo. So, if you have any questions about missions, could be like anything. Ak máte akékoľvek otázky, či už o misii, alebo o čomkoľvek, It can even be other things. We can be about marriage even. a môže to byť o hocičom, aj o našom manželstve. We'd like to share that with you, Chceli by sme sa podeliť s vami and we'll try to answer the best as we can. a pokúsime sa odpovedať, ako najlepšie budeme vedieť. But before, can I tell one story? Ale ešte predtým, ako vám dám túto možnosť, tak vám poviem jeden príbeh. Just about my own experience having a moment. O tom, ako ja som mal taký Filipov moment v mojom živote And being flexible to the Spirit. a o tom, že som bol flexibilný alebo poddaný Božiemu duchu. And I think it was in October. Myslím, že to bolo v októbri. I had an opportunity to go to Turkey, to Istanbul. Mal som príležitosť, aby som išiel do Turecka, do Istanbulu. And I had been there actually earlier in the year in the summertime. Bol som už v Istanbule v lete, v tom istom roku, minulý rok. And Ivetka and I was kind of putting things on our heart, people there on our heart. A Pán Boh dával Ivetke a mne na srdce ľudí, ktorí tam boli. And there was this opportunity to go there and to check out a church there and to check out some ministry that was going on there. A mal som príležitosť, aby sme sa išli pozrieť na jeden zbor a aby sme sa rozprávali s nejakými ľuďmi. And so we prayed about it, and Ivetka was like, yeah, just go. A modlili sme sa o tejto príležitosti v oktobri a Ivetka mi hovorí, že choď. And she's really supportive of it. Lebo ma veľmi podporuje v tom. She needed a week alone. No. Potrebovala mať sama týždeň javiťukic s dvomi chalanmi, hej. And so I went and I had some time, a little bit of time before doing the things that I was intending to do. A išiel som, mal som teda tento týždeň a mal som aj naplánované nejaké veci, But I kind of like, Philip, just wanted to say, like, just do whatever you want to do. ale mal som aj na mysli to ako Filip, že Pane Bože, čokoľvek Ty chceš spraviť, tak to sprav. So there was this guy that I met previously. A bol tam jeden človek, ktorého som ešte predtým stretol. He's a man who works in the university. Je to človek, ktorý pracuje na vysokej škole, His name is Osman. volá sa Osman. And he, basically, one of the things he does is he educates people about Islam. A jednu z vecí, ktorú robí, je, že prednáša ľuďom o isláme. So I said, hey, can I meet with you? A ja som povedal, môžem sa s tebou stretnúť? So I land, about 30 minutes later, I'm meeting, I got my bag and stuff, I'm meeting this guy, Osman. A pristálo teda lietadlo, o 30 minút neskôr som sa mal stretnúť s týmto človekom, Osmanom. And he says, meet me in this mosque A on mi povedal, že stretneme sa v tejto mešite, on the street. na tejto ulici. And I go there, and in Istanbul, there's like, you could throw a rock and hit a mosque. There's so many of them. A keď som tam prišiel, a hlavne na túto ulicu, tak v Istanbule, keby ste hodili kameňom, tak určite sa trafíte do nejakej mešity. I don't suggest you Lebo throw ich je rocks. tam veľa. Teda nehovorím tým, že máte hádzať kamene do mešit. So I get to this mosque, and it's not the one, I can't find him. A prichádzam teda do nejakej jednej mešity a nie je to ona a neviem ho ani nájsť. And it's, the people have been praying, the men have been praying, they're coming out of the mosque. A muži sa akurát domodlili a vychádzajú z tejto mešity. And as they're coming out, this guy sees that I'm lost. A ako vychádzajú, tak vidí tam jeden človek, že som stratený. And he tries to help me. He says, where are you trying to go? A snaží sa mi nejako pomôcť a pýta sa, že kam sa chceš dostať. And I'm trying to find this particular mosque. A ja mu hovorím, ja sa snažím nájsť túto mešitu. He said, I've never heard of it. A on mi hovorí, no to o tej som nikdy nepočul. But then he notices my friend Osman's name. Ale potom si všíma, že tam mám napísané aj meno toho môjho kamaráta, Osmina. He says, I know that guy. A on hovorí, toho poznám. And he calls him up. Zavolám mu. And then the guy literally takes me by the hand and walks me down the street. A on ma zoberie za ruku a dotiahne ma tam, kam som mal ísť na tej ulici. Istanbul is a city of 17 million people. V Istanbule žije 17 miliónov ľudí. What's the chances that I would meet another guy who knows another guy? Aké sú moje šance alebo pravdepodobnosť, že stretnem človeka, ktorý pozná ďalšieho človeka? God wanted me to meet Osman. Ale Pán Boh chcel, aby som sa stretol s Osmanom. And so we meet in this, it's called the madrasa, it's a Islamic or Quranic school connected to the mosque.
A kde sme sa stretli? Tak sme sa stretli v madrase, čo je islamská škola, Islamic School for studying Quran. Na štúdium Koránu. And so I sit down there with him, and he starts to bring students in. A ja som si tam s ním sadol a on tam pozvolával aj študentov. And then there's a professor of Islamic philosophy who comes in, and another professor. A potom prichádza profesor islamskej filozofie a ďalší ešte nejaký iný profesor. And I'm just me, A ja som tam chudák sám ja. just Christian, Jediný kresťan, no one special. nikto špeciálny. We begin to speak about things of faith. A začali sme sa rozprávať o viere. We begin to speak about heaven and Jesus and all sorts of things. A začali sme sa rozprávať o nebi, začali sme sa rozprávať o Pánovi Ježišovi. We speak for 6 hours, 6 hodín nám to trvalo. and they're engaged. A úplne boli zapojení do toho rozhovoru. This was not my plan. To nebol môj plán. Lots of things happened that weekend. Počas toho víkendu sa stalo veľa vecí. Lots of things I did not plan. Veľa vecí, ktoré som neplánoval. One thing is I woke up in the morning, went to breakfast. I was staying in a really small hotel. A zase ďalší príbeh bol, že ráno som sa zobudil skoro ráno, bol som v takom malom hoteli a išiel som na raňajky. I'm supposed to go to that church I was planning to go to. A mal som ísť do toho zboru, do ktorého som mal naplánované, že tam pôjdem. Sunday morning. Nedela ráno. So I sit down to eat. Sadol som si, aby som začal And raňajkovať. one of the young men who works in the hotel, A jeden z tých mladých chalanov, ktorí pracovali v hoteli, he works the night shift. a práve mu skončila nočná služba, His name is Mohammed. volá sa Mohamed. And he says, "Can I sit and have breakfast with you?" A on sa ma pýta, môžem si s tebou sadnúť a mať raňajky? I said, "Sure." Jasné. Sure. Sits down, Sadol si and he begins to ask me questions about faith. a začal sa ma pýtať otázky o viere. We begin to speak about Jesus. Začal sme hovoriť o Pánovi We Ježišovi. speak for like 2 hours. 2 hodiny sme to So I missed church. rozoberali ráno. Nestihol som to do kostola. You know, God will do these kind of things. Pán Boh ti pripraví takéto veci. If we're flexible to His Spirit, Ak sme dosť ohybní Duchu Svätému a prispôsobiví, if we're open to speak about Him, ak sme otvorení na to, že budeme o ňom hovoriť, alebo ochotní. and it can happen in Bratislava. A môže sa dostať aj tu v Bratislave. There's no difference. Nie je rozdiel medzi mestami. So, real quick, with the last 2 minutes we have. Dobre, rýchlo tie 2 minúty. Any To nám to questions? možno. It could be any kind of Otázky, akékoľvek. Nehamite sa. If it's a hard one, Yvette will answer. Hej, dík. Tak je ťažko, tak Ivetka odpoveda. Že ja mám takú otázku, že vy, neviem, možno som nepostrehol, že vy máte akú službu, alebo čo vlastne robíte, akože, alebo takto. Tu na. Okay, in Slovakia. Okay, so basically we serve in a church called City Light. My slúžime v zbore, ktorý sa volá City Light. Just small gathering, very much like Club 31. Malé spoločenstvo podobné, Klub 31. Yeah, we pretty much do all the same things you guys do. Robíme podobné veci ako vy tu. We do it kind of like what we're doing now. It's in English and in Slovak. Robíme to podobne ako my teraz, že prekladáme, takisto aj chvály sú anglicko-slovenské. Before we lived in Nitra, Predtým sme bývali v Nitre and when we felt God was calling us to come here, a keď sme cítili, že Pán Boh nás volá, aby sme prišli sem, that we would not just minister only to Slovaks, but also to international people. tak sme pocítili, že nemáme slúžiť len Slovákom, ale aj ľuďom z medzinárodných kruhov. Trying to do that all nations thing. A snažíme sa robiť tie všetky národy. And the Lord's brought a lot of different people from a lot of different nations into our church. A Pán Boh priviedol ľudí z rôznych národov a národností do nášho zboru. However, I think most people are Slovaks at this point. Lots. Ale momentálne máme aj Slovákov, aj také. It's like a wave, it changes. Striedavalo plečno. Yeah, so that's what we do. The name of the church is City Light. Nazvali sme ten zbor Svetlo v meste, alebo City Light, Because we want to be a light to the city. lebo chceme byť svetlom v našom meste. So it's pretty simple. Do a lot of things, same things you guys do. A robíme veľa podobných vecí ako vy. Just one of many lights in this city. Jedno také ďalšie svetielko tu v tomto meste. Any other A usual other things too, but... Ešte aj iné veci, ale napríklad
ak môžem ja teda. Patrik sa snaží, možno niektorí poznáte Sheldona, tak začínajú službu s utečencami a zajtra budeme mať také posedenie, že ako by sme mohli, to sú zase národy, ktoré prichádzajú k nám na Slovensko, no nemusíme my chodiť do nebezpečných krajín, ale oni prichádzajú k nám a vidíme to ako službu, do ktorej môžeme byť aj my zapojení, môžeme týmto ľuďom povedať o Pánovi Ježišovi. To je jedna ďalšia taká vec, alebo sme pracovali so ženami, ktoré abused women, zneužívané, ale to momentálne je na pauze. On sa to už dobre. Hľadáme možnosti, kde sa dá. Or like many of you, we're either in school or at work. Actually, we're both. Ale takisto ako vy, buď teda niektorí ste v škole, alebo niektorí ste v práci. Naša práca je škola, takže to sú naše stany. We're not like the classic full-time missionaries, meaning that's not our job. It is our job, but it doesn't pay our bills. Exactly, that's it. Že nie sme ako tí klasickí misionári, nie je to naša práca alebo naše zamestnanie, ale je to naša práca. Ten náš job, ktorý máme, to platí naše účty, ale to hlavnou našou prácou je niečo iné. A to je práca na Božej So we vinici. both work at a school, Obidva pracujeme v škole and we just try to be like these guys. God's put us here in Bratislava. a snažíme sa byť ako, o čom sme si hovorili dnes, Pán Boh nás dal tu do Bratislavy And just preach Jesus here. a snažíme sa kázať o Pánovi And then Ježišovi. God gives us opportunity to go to other places, A keď nám Pán Boh dá aj príležitosť ísť niekam inám, try to share Jesus there. tak sa pokúšame zdieľať o Pánovi Ježišovi aj tam. So that's probably all I have. To je z mojej strany. Vy skúste sa pýtať. Ako ste konkrétne prežili to povolanie, že to na Slovensku? Máte si to? That was a long time ago. That's your question. My question. Well, I met this beautiful young lady. No, That was a different call. Nie, ja som študovala v Nitre a keď som bola v Nitre, tak som cítila, že vlastne nie je tam žiaden zbor, kde by sa vyučovalo Božie slovo, ale aj z dôrazu toho, že Duch Svätý môže tiež fungovať aj v dnešnej dobe. Tak sme zostali v Nitre a potom sme tam mali jedných známych misionárov, ktorí boli s nami, pracovali v Nitre. A oni vravili, že mali by sme sa modliť za Bratislavu, že v Bratislave nikto nie je, alebo že akože aj tam by mohol ešte niekto ísť a mohlo by tam byť niečo iné. A my, že no jasné, že vy idete prvý, nie? Všetci sa ženú do Bratislavy. A tak sme sa tak doberali a ja som potom Patrikovi povedala, že vieš čo, Patrik, ja radšej do Číny ako do Bratislavy. A som tu. Lebo bol to Pán Boh proste, ktorý otvoril dvere, aby sme prišli tu do Bratislavy. Kedysi sme mali aj podporu zo zahraničia ako misionári. Potom nám povedali z Ameriky, že nie, že máme sa vrátiť do Ameriky, ale my sme mali stále ten pocit, že máme byť na Slovensku. A to bol taký krok, že no dobre, a teraz akože ideme bez podpory, bez všetkého a čo ideme robiť? Chalani boli malí. Bolo to také dosť akože ťažké obdobie. Nebola som si istá, odkiaľ príde ďalšie jedlo, napríklad pre našu rodinu. Vždycky akože o tom hovorím, ale jedna známa, tiež misionárka, povedala, že Pán Boh nám nezasľúbil, že nám dá jedlo na týždeň, ale že sa máme modliť o každodenný chlieb. A my sme si aj toto prežili. A tak ako Pavol hovorí, aj v bohatstve, aj v chudobe. A momentálne máme tieto práce, sme presvedčení o tom, že to bol Pán Boh, ktorý nám tie práce dal, aby sme sa nemuseli spoliehať na niekoho iného. A aj skrze tú prácu môžeme, sme síce na súkromnej škole, ale môžeme mať svedectva, keď sa aj deti pýtajú, alebo aj rodičia v rozhovoroch, tak môžeme aj tam svedčiť ľuďom, ktorých by sme asi v živote nestretli na takej báze. Takže aj proste, aj keď sú problémy, ak je to Pán Boh, ktorý ťa povolá, kamkoľvek ťa povolá, tak On sa postará o každodenný chlieb, on ti dá to, čo potrebuješ. Nie to, čo vždy chceš, ale to, čo potrebuješ.
sa ich spýtam. So ask a question. Ask them a question. Vieš, že možno niekedy bojíte sa ísť k niekomu, že porozprávať sa, alebo akože začať ten rozhovor, alebo ako sa vy cítite, keď sa máte s niekým porozprávať o Bohu? Mám väčšinou strach, že nepoviem to podstatné, lebo človek nechce začať tlačiť, že veľa informácií, chce, aby tam bola komunikácia. Tak myslím, že tam je taký strach z toho, či poviem to, čo mám povedať. Že myslím si, že skôr je to, aspoň myslím, že je taká skôr sa stáva to, že človek má možnosť, že ľudia sa pýtajú, len nepríde to niekedy do tých hlbších rozhovorov, možno ten strach, že čo povedať a potom, že či som povedala to, čo som mala, či to bolo dosť. Ešte niekto? Ja nemám strach. Povedz. A začínaš ten rozhovor, ty? Čo je jasné. Že dobre improvizovať. A dá sa to naučiť. Dá sa to naučiť, ale dá sa byť aj citlivý na Ducha Svätého. A ja si myslím, že častokrát my máme problém, alebo sa obávame zlyhania. Že my zlyháme. Ale keď si uvedomíme, že hovoríme o Bohu, ktorý nezlyháva, tak sa nemáme čoho báť. A môžeme prichádzať v pokore. Môžeme tým ľuďom povedať, že vieš čo, ja som to tiež pokašľal, ja som to dobral, ale ja slúžim živému Bohu, ktorý dokáže aj mňa zachrániť, tak potom dokáže zachrániť aj teba. Že tam je možno tá zmena myslenia, o tom, čo hovoril Patrik, že sa nemusíme báť. Dobre, aj my keď zlyháme, ale hovoríme o Bohu, ktorý nezlyháva. Takže v tomto možno skúste to mať na pamäti, aj keď uvidíte zajtra na prednáške, na seminároch niekoho, alebo v práci. Slúžime Bohu, ktorý nezlyháva. Ja si napríklad myslím, že Duch Svätý aspoň mňa nevedie, aby som povedal evangelium každému. Niekedy jednoducho nie je potrebné povedať. Respektíve, že cítim, že nemám kódu na to, že nemusím hovoriť. Niekedy áno. Áno, ale proste akože niekedy stačí povedať len niečo. To sú tie semiečka, ktoré sa zasievajú a niekto príde rozseje, niekto poleje, niekto okope a potom Boh je ten, ktorý dáva vzrast. Takže nemusíme sa obávať, že či to bolo dosť, alebo či to bolo málo, čo sme povedali. Dôverovať Bohu, že Pane Bože, idem do toho, alebo sa modliť aj počas toho rozhovoru. Že Pane Bože, neviem, čo mám povedať, Ty mi daj tie správne slova. A On sa prizná. A ešte som povedal, že najčastejšie a najlepšie to je pri budovaní nejakého vzťahu. Že niečo máme spoločné, ideme nejakou cestou spoločnou a potom vlastne to otvára také spoločný kanál na komunikáciu. Prirodzene. Taká empatia, že niekedy sa musí stretnúť. Áno, a vlastne v tých situáciách, takisto aj my, keď sme v práci, tak nás pozorujú ľudia. Pozorujú nás tí rodičia, ktorí často sú rozvedení alebo nevedia, ako vychovávať deti. Častokrát ja som mala situácie, kedy som rodičom hovorila rady do života. Mala som dokonca, neviem, či boli manželia alebo neboli manželia, ale prišli na rodičko obidvaja, nežijú spolu, ale majú spolu dceru. A teraz akože manželský pohovor tam a dávať rady, hej, že ako aby sa nezabili na tom rodičovskom. Takže v akýchkoľvek situáciách si myslím, že Pán nás dokáže používať. You have good news to share. Áno, máme tu dobrú správu, ktorú sa môžeme podeliť. A možno ešte ďalšia taká vec, že čo mňa Pán Boh učil, myslím, minulý rok, bolo to, aby som sa nepozerala na ľudí ako takých, ale aby som sa pozerala na ľudí ako na Božie stvorenie. Že niekedy možno vidíme nejakého moslima, alebo vidíme zavalenú ženu, alebo vidíme kolegyňu v práci, ktorá je výstredná, alebo vidíme šéfku, ktorá stále na nás hučí. Ale Pán Boh ukázal, že aj keď sú to ľudia, ktoré vlastnosti sa mi nepáčia, stále sú to ľudia, ktorých Pán Boh stvoril. Sú to ľudia, ktorí sú zranení a ktorí potrebujú počuť tú dobrú správu.
Čiže takýto prístup k ľuďom. Ja keď toto Pán Boh vo mne zmenil, tak aj ja som mohla zmeniť môj prístup k ním a môžem im jednoduchšie svedčiť. Čiže nepozerajte sa možno na toho človeka takého, ako ho vidíte tými telesnými očami, ale tak, ako ich vidí Pán Boh. Which I think is the ministry of reconciliation. Čo je vlastne služba uzmierovania alebo uzdravovania, Bringing people back to God kde privádzame ľudí náspäť k Bohu, who have fallen away ktorí odpadli od Boha. To sme všetci. because of sin. Kvôli hriechu. Let's do this. Let's pray. Pomodlíme sa. And I don't know what you guys do next, Neviem, čo robíte ďalej. but I'll pray for you guys. Ja sa pomodlím za vás. I'll pray for us. Pomodlím sa za vás. And then we'll do whatever we do next. A potom budeme robiť čokoľvek je na agende. Lord, we thank you that you have not left us as orphans, Lord. Pane, my ti ďakujeme, že si nás nezanechal ako siroty. Lord, you are with us. Že ty si s nami. You're with us all the way to the end. Si s nami až do konca. You're in control of everything between heaven and earth. A máš kontrolu, máš moc nad všetkým, čo je medzi nebom a zemou. Lord, in your heart beats greatly to bring many back into relationship with you. A tvoje srdce búši, aby priviedlo čo najviac naspäť k vzťahu s tebou. Lord, and you're willing to come and to live and to even die here that might happen. A ty si bol ochotný, aby si mohol prísť na túto zem, aby si tu mohol žiť, aby si tu dokonca mohol aj zomrieť, aby si čo najviac mohol vyslobodiť. Lord, so we ask that you would put your good news, your good words into our mouths, into our hearts, into our minds. A tak ťa teraz prosíme, aby si tieto dobré slova, túto dobrú správu vložil do našich úst, do našich myslí, do našich srdc. We ask that you would help us to walk with your Spirit. Pomôž, aby sme dokázali kráčať s tvojím duchom. That we would not be way behind, but we would be in step with you. Aby sme niekde vzadu nezaostávali, ale aby sme dodržiavali krok s tebou. And Lord, just like Philip had that experience where you just opened up great doors of opportunity. A ako pre Filipa si otvoril úžasné dvere príležitostí, Ask that you do that same thing for each and every one of us here. tak ťa teraz prosím, aby si to robil pre každého jedného z nás tu. That tomorrow we would have opportunities to share of you. Aby aj zajtra sme mohli mať príležitosť s niekým sa o tebe podeliť. And not just with the people we're comfortable with, Lord. A nie len možno s ľuďmi, ktorí máme blízko, alebo sme v pohode. But even people from other nations, Ale možno aj s ľuďmi, ktorí sú z iných krajín, other social classes, z iných sociálnych vrstiev. other types of people that we wouldn't normally rub shoulders with. Možno iní ľudia, s ktorými by sme sa normálne nestretávali. But people that you've created and people that you love. Ale sú to ľudia, ktorých si ty stvoril a ktorých ty miluješ. People you desire to have a relationship with. Ľudia, s ktorými ty túžiš mať vzťah. But we want to say we're all yours. A teraz ti chceme povedať, že ti my všetci patríme. We want to be used by you. A chceme, aby si nás ty používal. Speak for your servants. We're listening. Aby si prehováral, lebo my, ako tvoji služobníci, počúvame. So we invite you to do that. Pozývame ťa, aby si toto We robil. look forward to what you're going to do. A tešíme sa na všetko, čo budeš robiť. In your great name. V tvojom úžasnom mene. Amen. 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 So thank you guys for having us. Ďakujeme, že sme tu mohli byť. It's always been fun hanging out with you. A vždy to bolo super, že sme tu mohli And byť. hopefully we'll do more of that in the future. A dúfam, že sa uvidíme ešte aj v budúcnosti. God bless you guys. Pán Boh vám žehnej.